Obžaloba vinila Miroslava Mikulčíka z toho, že podpísal nevýhodnú zmluvu o dodaní nového informačného systému pre daňovú správu. Ten totiž po spustení začiatkom roka 2012 nefungoval. Pracovníci na daňových úradoch museli daňové priznania či žiadosti o vrátenie dane z pridanej hodnoty evidovať manuálne. Systém napokon nikdy nefungoval a štát tak prišiel o 6 miliónov eur. Mikulčík však podľa súdu za to nemôže. Okresný súd Bratislava 1 oslobodil spod obžaloby obžalovaného MM, pretože skutok nie je trestným činom. Podľa Senátu obžaloba nedokázala, že Mikulčík podpisom dodatku k zmluve spôsobil nefunkčnosť systému a tiež je podľa neho stále možné, aby si štát od dodávateľa nevydareného systému nárokoval vrátenie peňazí. Obchodný zákonník umožňuje len v prípadoch, teda v obchodnom zákonníku upravených, zúženie zodpovednosti, nie jej úplné vylúčenie. Za poškodená Slovenská republika zastúpená ministerstvom financií Slovenskej republiky so svojím nárokom na náhradu škody odkazuje na civilný proces. Proti rozhodnutiu sa prokurátorka odvolala. Podľa mňa bola preukázaná súvislosť, keď súd tvrdí niečo opačné, ale bola. Keďže rozhodnutie okresného súdu je neprávoplatné, prípad smeruje na krajský súd. Kristián Čekovský, RTVS.